Ak ste si u nás kúpili našu vianočnú limitku Indonéziu a práve na filter, tak dnes vám pripravím jeden filtrik, ako si ho robíme my v našej pražiarni. A môžete to skúsiť doma a uvidíte, či vám to bude chutiť. Takže na prípravu použijeme 20 g kávy a 300 g horúcej vody zohriatej na 85 stupňov. Nasypem si tam kávu. V mletie je 27 klikov na komandante mlynčeku a začneme zalievať. Použijeme 3 zálevy po 100 g, každých 45 sekúnd. Prvý zálev. Máme 45 sekúnd a dáme druhý zálev, ďalších 100 g. Táto káva je vhodná pre všetkých, ktorí majú radi menej acidné kávy. Môžete v nej nájsť skôr také sladšie chute po figách, hrozienkách, po mede so štipkou citronovej ovocnosti. Minúta 30 a dáme posledných 100 g. Aj v aróme cítiť príjemnú sladkosť. Enjoy!